Vítam všetkých, tak máme ďalšie video, že ako si vlastne prezu pneumatiku, ako to robím ja. Potom boky na tejto mytaske sú trochu tvrdšie, takže pneumatika bude aj stabilnejšia v zákrute, v náklone. Napríklad Michelinka CT2 má tie boky úplne mäkké, preto napríklad Michelinka sa jazdí trochu väčšie tlaky, aby sa to kompenzovalo tým, že má boky mäkšie. Samozrejme mytaska oproti Michelinke sa asi bude horšie vyzúvať a obúvať kvôli týmto bokom. Takže ak napríklad niekto si chce sám prezúvať pneumatike, to má čo možno najľahšiu tú prácu, tak by bolo fajn asi možno zvážiť tú Michelinku. Potom keď ješ prezúvať si sám kolesa, tak musíš to proste radne očistiť. Toto je proste veľmi špinavé, budem mu to musieť kamerotu vyčistiť. Ja na čistenie mám niečo takéto. Čistíš disku. Takto. Čo, papulka? Vyberieme ventil. No. Potom vždy, keď ja dávam dole koleso kvôli výmene pneumatiky, meníme tú vazelínu, čo je tu dnuka. Takže zoberiem si potom papierovú. Povedal kamarát, že to nechce, aby som mu to urobil. Ale možno mu to spravím, no. Že mu to vyčistím, dám tam novú vazelínu. Na mojej motorke dávam vždy, keď mením pneumatiku, proste tu čo je vazelína, vo vnútri v tom kuferku, vždycky starú vytriem von a dám novú. Používam konkrétne túto od minus 30 do 160 od Liqui Moly. A tu máš použiť inú značku. Zložím si prezúvačku. Čo je? Došla si mi pomáhať? Ešte predtým, než si vyzuješ koleso, napíš aspoň smer rotácie na gumu aj na disk, aby sa náhodou nedal gumu opačne. No. Ukáž. Po kúskoch. Druhú stranu. Hop. Takto. Tak, prvé oddelenie. A ideme pomaličky po kúskoch. No. Mazivo na disky. Konkrétne používam toto. Bolo to vlastne najmenšie balenie, aké sa dá zohnať, najlacnejšie. Neživím sa tým, hej. Robím sám sebe. Prípadne teraz kamarátovi, keď ma poprosí. Zamažem pekne. No, ideme na to. Pú. No, poj. No, už by to aj mohlo ísť. Toto. Takto, opačne. No, už to ide. No, tu opriem ten disk, zaistím.
tu je. Gulička. Gulička niekde v tomto mieste. Tam, kde je bodka, tam ide ventilčok. V tom mieste je guma najľahšia. Takto. Mám čiarku, ako je to bodka približne. No, by to malo ísť našupnúť. Ja, s trochou sily. No. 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 Tento oný namažem nástroj. No. No. Skúsim tieto teda nepoužiť, ešte som ich nepoužil. No. Len tam pekne drž. No poď tam. A je tam. Toto vyberiem. Aj sem. Z druhej strany, to je rovnaký počet. Plus, minus. Veľa závaží. Dáme naspäť ventil. Tak. Tak. Vždycky, keď sa fúka pneumatika, tak bude počuť dve silné prasknutia. Tu mám vyvažovačku. Musíš postaviť tak, aby bola rovno, že? Tak postaviť, bola rovno. No. Tak. Taktok. Taktok. No. Teraz to tam zatiahnem. Šup. No, uvidíme, ktorá strana je najťažšia. No. Čo? V tomto mieste je to najťažšie. Tu mám takéto závažia, toto používam ja. Tiež to stálo pár eur. Jedno, kde bolo také horšie držiace, taktok. Jedno, dve, také tak po tri. Takže tu hore pôjdu závažia. Tam, kde je koleso najľahšie. Fajn. Dáme jedno zatiaľ. Uvidíme. Taktok. No a tu mám závaže teraz. Tu som si naznačil body aj z druhej strany. Koleso že potrebuje viacej závaží. Teraz keď sa trošku pohnem, tak by sa malo samé pekne zastaviť za chvíľočku. Tu na táto bola stred závažia. Hop. Hop. Aj sem rukavičky.